Ahojte! Zdravia vás, Liptáci z Liptova. A dneska si povieme, ako sa vystrojiť na zimnú výzvu doby Tatry a čo si nezabudnúť zbaliť do ruksaku. Nie len na túto zimnú výzvu, ale všeobecne na zimnú turistiku. Veľa z vás sa nás pýta na sociálnych sieťach, ako sa majú vyzbrojiť, takže tuto bude taký video návod. Takže ideme dať v skratke to, čo používame my, plus povieme nejaké naše skúsenosti. Tak. Čo vám môžu pomôcť. Klapka. Klapka, ideš. Poste. Si mega. Na zimnú turistiku je základom veľa vrstiev oblečenia, termoponožky, funkčné prádlo, spodky, tričko a ideálne aj trenky. Nemôže to byť z bavlny, pretože keď sa spotíte, bavlna by vás chladila. Čiže nejaké umelé materiály. Kvalitná obuv, ktorá musí byť s membránou a nepremokavá. K obuvi patria takisto aj štucne a štucne nám zabraňujú prieniku snehu do topánky. Ako náhle vám prejde sneh do topánky, tak ste skončili, lebo vám mrznú nohy a už sa necítite komfortne. Rukavice my používame tenčie, keď ideme smerom hore, a niečo teplejšie, lyžiarske teplé rukavice, keď ideme smerom dole. Niekoľko vrstiev oblečenia znamená, že prvá vrstva musí byť termooblečenie, ktorá odvádza pod smerom do ďalšej vrstvy. Ďalšia vrstva musí byť fleeceová mikina a keď fúka, tak na ňu ešte dávame tretiu vrstvu a to je buď softshellová alebo nejaká zase nepremokavá bunda. My máme odskúšanú takúto ľahkú, neprefúkavú bundičku, keď šlapeme hore, aby sme sa nespotili. Potom príde na rad teplá bunda, keď sme už na vrchole a ideme zostupovať. Takže vždycky volíme dve alternatívy. To, čo ideme smerom hore a to, čo ideme smerom dole. Čiže vždycky v rúbsaku máme aj suché tričko pripravené, prípadne suché ponožky a ešte aj druhú teplú bundu. Súčasťou každej výbavy musí byť samozrejme čiapka. Smerom hore volíme nejakú funkčnú, ktorá odvádza pot a človek sa tak nepotí. Smerom dole zase niečo teplejšie, možno ideálne niečo aj s merino vlnou. Výborná pomôcka je bufka, aby sme si chránili krk. A netreba zabudnúť na čelovku, pretože v zimnom období sa rýchlo stmieva, môže vás hocičo v horách postihnúť, zdržať a preto treba byť pripravený a čelovka je výborná pomôcka, aj keď vás prípadne môžu zachraňovať záchranári, aby vás našli v zlom počasí. Mačky. Máme dva typy mačiek, buď nesmeky, ale samozrejme odporúčame profi mačky, ktoré sú vybavené aj prednými hrotmi do strmého terénu a toto sa vám zíde pri výstupe na Terryho chatu, pretože tam je riadny strmáčik a býva veľakrát zľadovateľí. Na výbave netreba šetriť, pretože hory sú zradné a hlavne v zime počasie sa rýchlo mení, takže naozaj treba mať radšej v rúbsaku viacej výbavy ako menej. Rúbsak. Rúbsak treba mať nepremokavý. Ak nemáte nepremokavý rúbsak, tak odporúčam všetky suché veci, ktoré máte so sebou, dať do igelitovej tašky, pretože ak rúbsak premokne, tak tá taška nepremokne a máte to v suchu. Úplne najhoršie, čo sa vám môže stať, vidíte na kopec, chcete sa prezliecť do suchého a zistíte, že vám to premoklo a nemáte sa do čoho. Hej, čiže zase ten komfort je úplne niekde inde. Paličky na zimnú turistiku podľa mňa super vec. A nadstavba paličiek je turistický cepín a turistický cepín slúži v strmom kopci, sa môžete prichytávať, alebo keby sa vám šmyklo, tak cepínom sa viete aj zachytiť, aby ste nepokračovali v páde smerom nadol,
čo sa vlastne paličkami nemôže alebo nedá uskutočniť, hej. Čiže ten cepínik je už taká vyššia nadstavba toho. Môžete, nemusíte mať. Lekárnička. My máme takú základnú autolekárničku vo vnútri. Čiže jednoduchá záležitosť. A lekárnička vám veľakrát môže poslúžiť aj nie na zranenie, ale potrebujete, ja neviem, zlomenú paličku si opraviť alebo niečo, čiže sú tam veľa užitočných vecí tam je. Topánky. Nemusíte investovať na začiatku do drahých Gore-Texových topánok, ktoré stoja 200 €. Dajú sa v dnešnej dobe kúpiť aj za 70-80 €. Kvalitné topánky s membránou a membrána vám slúži na to, že sa vám noha nepotí. Majú hydrofóbnu úpravu, čiže vám ani neprejde vlhko smerom dovnútra. Čiže určite, keď topánky, tak kupujte s membránou, nepremokavé. Dôležitou súčasťou každej výbavy sú kvalitné nohavice. Nohavice nepoužívajte bavlnené, pretože bavlnené vám začnú nasiakať vodu odtiaľto a počas celej turistiky vás budú chladiť. Čiže treba zvoliť nejaký softshell, nylon, ideálne keď je povrchová úprava vodeodolná, nejaká teflónová. Nohavice vôbec nemusia byť na turistiku zateplené, ako používate na lyžovačku, pretože pod nohavice si dávame prvú vrstvu termo, ako sme už spomínali, a keď idete smerom hore, tak človek sa zahrieva, potí, takže by vám bolo v tom extrémne teplo. Na nohách sa nenachádzajú dôležité orgány, preto nohy znesú o mnoho viacej zimy ako vrch, čiže hore 3 vrstvy a dole úplne stačí 1 alebo 2 vrstvy. Čo sa týka poslednej vrstvy, tak my používame takúto softshellovú bundu, ktorá je vlastne neprefúkavá, vodeodolná, čiže aj keď sneží, mokrý sneh, tak viem, že stále ostanem suchý. Tieto naše taktické majú ešte túto vychytávku, konkrétne asi tu mám, že si sem viem nalepiť aj krvnú skupinu, že keby došlo k najhoršiemu, tak je to vec, ktorá vám môže aj zachrániť život. A potom taká vychytávka je to možno, že nie každý nosí 2 bundy so sebou do kopcov, ale ako aj Jano spomínal, my nosíme ešte aj túto tenku, ktorá váži asi 200 gramov, že vám fakt nezabere žiadne miesto v taške. Ale keď sme hore dlhšie, že si chceme vychutnať výhľady a fúka, tak si ešte rýchlo dám vlastne tú hlavnú softshellovú bundu, ešte túto neprefúkavú a v tej som už úplne safe. Takú vychytávku, ktorú ja používam, sú bavlnené rukavice s týmito dotykovými prstami na telefón, lebo s obyčajnými bavlnenými rukavicami sa mi nedá ovládať telefón. To znamená, že keď potrebuješ rýchlo spraviť fotku, tak len proste jednoducho vyťahneš telefón a môžeš fotiť. Ďalšia vec, ktorú by ste nemali zabudnúť, je telefón z 2 dôvodov. Keby sa niečo stalo, aj keď nie všade v Tatrách je signál, ale ako Jano povedal, vždy lepšie ho so sebou mať ako nemať. Pokiaľ ten signál chytíte, vždy si viete zavolať pomoc. A druhá vec, kvôli čomu ho mať, je, pretože sa musíme odfotiť v čiapke do Bitatry. Niekedy sa nám stáva, že aj napriek tomu, keď mám aj tieto rukavice a sme už hore a fúka a je zima, buď si dám na ne aj tieto, alebo keď mám len tieto a nestačia mi, že nám premrznú ruky, už keď viac fotíme alebo natáčame, to sa môže stať, tak máme takú vychytávku, ktorú sme už spomínali aj v zimných vlogoch, že treba takto točiť rukami a vlastne krv sa vám nahrnie späť ako keby do prstov a zohreje vám to prsty. Už niekoľkokrát nám to zachránilo ruky s Janom. Úplne super vec. Ďalšou vecou, na ktorú by sme mohli myslieť, je aj opalovací krém. Aj keď nie veľa ľuďom sa to v zime spája, zimná turistika, opalovací krém, ale už aj nám sa stalo, keď sme boli vo Vysokých Tatrách a bolo pekné počasie,
že sme na toto neboli pripravení, nemali sme opalovací krém a potom sme mali spečené uši ešte 2 týždne. Čiže to slniečko vie byť aj cez zimu veľmi teplé, takže to je taká skúsenosť, ktorú vám posúvame ďalej. Mega vychytávkou, ktorú používame my, sú aj takéto multitooly, ktoré jednoducho dáš do vrecka a máš tam kombinačky a nožík, čo sú také dve hlavné veci a tie kombinačky nám už niekoľkokrát pomohli. Napríklad Jano si s nimi opravoval paličky, keď sa mu pokazili a ja som si svojimi zase opravoval mačky. Keď sa mi roztrhli, tak som kombinačkami stiahol oko. A ďalšou dôležitou vecou, ktorú by sme nemali zabudnúť, sú aj slnečné okuliare, pretože v zime v horách je to slnko niekedy také ostré, že vás môžu s ňou až bolieť oči, odráža sa od snehu, od všadiaľ strašne veľa svetla, čiže určite odporúčame aj slnečné okuliare. No a poslednou veľmi dôležitou vecou je teplý čajík v termoske. Prosím, berte toto videjko len ako odporúčanie. Áno. Aby sa nestalo, že nás takto bude potom bombardovať, že zamrzol v Tatrách. Takže takto robíme proste my a ukázali sme vám ako taký nejaký videonávod, ako to môžete robiť tak, aj vy. Veľmi v skratke, až naozajstná turistika, skúsenosti ťa naučia, čo konkrétne ty ešte môžeš potrebovať. Dôležité je, aby ste zimnú turistiku nepodceňovali, lebo veľakrát sa nám stalo, že síce vonku vyzerá, že je pekne slnečno, v Tatrách sa to za pol hodinu zmení, je tam fujavica, výchrica a treba mať fakt vždycky niečo so sebou, aby ste sa zahriali. Lebo aj tie ruky dokážu skrehnúť za 2 minúty a už som bol aj v takých stavoch, že som si nedokázal ani bundu zapnúť sám, že ma musel buď Jano zapínať alebo niekto iný, keď som natáčal. Aj psychika hrá veľkú rolu potom, že netreba to podceňovať. Čiže všetko s rozvahou. Tak. To bolo na dnes asi všetko. Tešíme sa na zimnú výzvu doby Tatry a že si s vami dáme na chate nejaký dobrý čajík. Aňo. Čaute. Čaute. Jacuzzi, tam sú Belianské Tatry.